Ahojte, milí priatelia, vítam vás pri dnešnej 10-minútovke, ktorej téma je Nechajme seba aj iných rásť. Veľmi ma inšpirovala k tejto téme moja záhrada, ale napríklad aj včerajší spln, ktorý nás veľmi nabáda k tomu, aby sme nazbierali odvahu začať robiť nové veci, možno také veci, ktorých sme sa doteraz báli, nemáme na to odvahu, myslíme si, že to nezvládneme, nedokážeme a preto vznikla celá táto téma. Nachádzame sa v mojej záhradke a teraz tak trávim rána, nie robotov, že chytím hneď motičku a reel, ja nie som zrovna tento typ, ale prechádzam sa po tej záhrade, striham tieto krásne kvietky a keďže som pred pár rokmi stretla jednu veľmi šikovnú záhradničku, tak u nej som vlastne prvýkrát videla u nej doma, že ako to je, keď necháte tú trávu na divoko rásť, keď ju proste nekosíte. Vieme, že sme tu mali obdobie užívateľských záhrad, potom okrasných záhrad a ja si myslím, že teraz je to taký mix. A čo robí táto zlatá žienka, Ľudská, pozdravujem, je to, že ona nejakú časť tej trávy necháva voľne rásť. A mne sa to veľmi, veľmi páčilo, lenže to, čo rástlo jej v tej tráve, bolo diametrálne odlišné od toho, čo prvý rok rástlo v mojej tráve. V mojej tráve nerástlo nič, len tá tráva proste vyrástla. A ja som sa pýtala, že počúvaj ma, ale že tam rastie nejaká ďatelinka, rastie tam nejaký skorocel a mi tam nerastú žiadne kvety, že a ty to tu máš také pekné a ona, že bude to trvať 2, 3 alebo 5 rokov, kým naozaj v tej trávičke sa ti prejaví všetko, čo tam v skutočnosti je a máme tu 3. rok a v tej tráve rastú rôzne kvietky. Áno, pravda je tá, že nejaké semienka som tam len tak vysypala už do trávy, ktorá rástla a je to prenádherné a vlastne každé ráno si uvedomujem, že aký to je veľký rozdiel, keď som tú trávu každý rok kosila nakrátko, práve kvôli tomu, aby tam nevyrastala žiadna burina, aby sa tam nič nemnožilo, aby to bol pekný trávniček, ale ja som naozaj nemala šancu vedieť, že čo z tej trávy bude, keď ja ju nechám rásť. A toto isté, je to nádherná symbolika, už ste si určite všimli, že ja symboliku milujem súvislosti a je to nádherná symbolika pre nás. Začneme najprv od nás, že nazbierajme odvahu a nechajme seba rásť, vystúpme z tej zóny komfortu a poďme robiť nové veci, ktoré máme zastavené ako keby v tom raste a viete čím? Možno strachom, možno strnulosťou, možno tým, že sa nevieme pohnúť, možno tým, že máme v hlave štruktúry myslenia, ktoré nám to nedovolia. Napríklad si to môžete otestovať, že pokiaľ sa cítite strnulí, zastavení, že sa neviete pohnúť z miesta, že neviete urobiť ten krok, že aj presne viete, čo by ste chceli, že kam by ste chceli rásť, čo nové by ste sa chceli naučiť. A veľakrát nie je to o tom dosahovať nejaké ciele, alebo budovať niečo, alebo mať toho viac. Veľakrát je to o takom ako keby vnútornom rozpínaní. Chcela by som zažiť so sebou pocit, že som naozaj šťastná a spokojná každé ráno bez ohľadu na to, čo sa v mojom živote deje. Napríklad, chcela by som si vedieť uvedomiť napätie v mojom tele, keď mám s niekým komunikáciu a on rozpráva niečo, čo mne sa nepáči. Chcem hneď zachytiť to napätie, chcem ho prijať, chcem ho rozpustiť a chcem rozprávať k nemu, reagovať na to, čo mi povedal, až potom, keď ja rozpustím svoje napätie v tele. Toto je to vedomé bytie. Dávam to ako príklad, aby ste si nemysleli, že toto je zase jedno z motivačných videí a poďme a budujme a dosahujme úspechy a dajme si ešte vyššie ciele. Nie je to veľakrát o tomto. Nechajme seba rásť do tej prírodzenosti. To je to, jak tá tráva. Nechajme ju rásť do tej prírodzenosti. Keď má v sebe semienko ďateliny, skorocelu, margaretky, aj tej púpavy, aj čohokoľvek, aj toho pyru, aj toho bodliačiku, nechajme ju vyrásť do svojej prírodzenosti. A toto isté nechajme urobiť seba so sebou. Na to potrebujeme ale začať skúmať, čo cítime, ako to v sebe máme, čo ma brzdí. Brzdí ma strach, brzdí ma strnulosť, brzdia ma tie vzorce. Keď si prehrávate, to je to, čo som vám začala rozprávať,
Keď si prehrávate ako keby nejakú situáciu stále dookola, alebo keď zažijete nejaký pocit krivdy alebo čohokoľvek a vynorí sa vám situácia s tým človekom, kedy ste to zažili naposledy a zažili ste to intenzívne a teraz zase ide ten starý scénár a on mi povedal a ja som mu povedala a čo som mu chcela povedať a čo som mu nepovedala. Slúži to na jedinú vec, keď ste uvedomili, aby ste si uvedomili, že ste strnuli, že ste v tom proste stuhli. A to stuhnutie, tá strnulosť sa prejavuje na nejakých častiach vášho fyzického tela. Každý to máme niekde inde, niekto to máme tu v trapezoch, ako túto pani, niekto to má v nohách, niekto to má v celom tele. A takto si viete ako keby krásne prísť na rôznu škálu pocitov, a vy už viete, že už sa nejdeme obviňovať, už sa nejdeme hnevať, už sa nejdeme kritizovať, už nejdeme každému o tom rozprávať, ale dovolíme samým sebe rásť. A samým sebe dovolíme rásť, keď si uvedomíme, aké presne vety, aké presne činy vo mne ten strach vyvolávajú. Vo mne vyvolávajú tú strnulosť, vo mne vyvolávajú tú bezmocnosť, vo mne vyvolávajú tú frustráciu. Kedy zažívam frustráciu, kedy zažívam bezmocnosť, keď sa čo stane, keď niekto čo povie. Sledujme to, je toto veľmi zaujímavé a keď na toto zistíme, keď ako keby zistíme, že z čoho sme si my vytvorili to vnútorné väzenie, tie vnútorné bloky, ktoré nám bránia rásť alebo robiť kroky dopredu, tak vtedy my to vieme rozpúšťať a vieme sa s tým rozlúčiť a vieme si povedať, že Bože, naozaj fakt si idem zase prehrávať túto situáciu. Naozaj, keď počujem meno toho človeka, naozaj sa mi to znovu celé vynorí. Čomu mi to vlastne slúži? Už ničomu, to už bolo, to sa udialo. Takže keď chcem nehať samu seba rásť, tak potrebujem sa na to takto pozrieť, trošku zblízka, potrebujem sa zameriať na tie moje pocity, potrebujem sa zameriať na to, čo ja cítim vo svojom tele. Ono veľakrát aj ja tie meditácie ešte s ľuďmi robím, že zíďme z hlavy do srdca. To je jeden level. Ale ten ďalší level, keď naozaj chceme byť v tom vedomom byti a keď chceme rásť, tak ten ďalší level je ten, že nie zleziem z hlavy do srdca, ale je to všetko ako keby spojené. Hlava není oddelená od srdca a srdce není oddelené od hlavy a hlava a srdce nie sú oddelené od tohto fyzického tela a toto fyzické telo nie je oddelené od toho nádherného bytia, ktoré každý z nás v sebe má. Tá energia prúdi a ona chce voľne prúdiť a ona sa chce rozpínať. Ona sa chce rozpínať do priestoru, chce pôsobiť na priestor, chce pôsobiť na ľudí, chce pôsobiť na udalosti. Ale my to musíme dovoliť, my si musíme uvedomiť, že to naše bytie potrebuje slobodu, ktorú mu môžeme dať voľným nádychom a výdychom, ktorú mu môžeme dať, keď sa zastavíme, keď si len tak sadneme, že možno potrebujeme naozaj nabrať odvahu na to nerobiť nič. Len tak byť. Ako jednoducho povedané a ako veľmi ťažko zrealizované. Veď špeciálne ženy, ale ja si myslím, že aj muži, všetci máme so sebou tú skúsenosť, že sú momenty, kedy naozaj nič nemusíme, kedy máme voľno, kedy môžeme len tak presedieť, premeditovať, predýchať, preoddychovať deň a tá hlava nás neustále chce postaviť, neustále nás chce niekam poslať, neustále nám vysvetlí, ako je potrebné niečo urobiť. Ale keď toto prekonáme, keď my doprajeme sebe pár hodín, aby sme boli naozaj spojení s tým svojim bytím, dali mu slobodu, nechali ho rozpínať sa, nech rozpúšťa tie strachy, nech rozpúšťa tie bloky, nech rozpúšťa tú minulosť, nech rozpúšťa to puto, ktoré nás tou minulosťou spája. My zistíme, že sme oveľa pokojnejší, kľudnejší, že sme vitálnejší, že tie veci, tie povinnosti, ktoré nás čakajú, a ja naozaj tu nehovorím to, že vykašlíme sa na všetko a nikto nič nerobíme, absolútne nie. Ja hovorím to, že nechajme seba rásť vo svojej prírodzenosti. A prírodzenosť väčšiny z nás, prepáčte,
Nie je stres, nie je strach, nie je bolesť, nie je utrpenie. To sú len nadobudnuté veci, skúsenosti, ktorými sme prešli. Prirodzenosťou každého z nás je naozaj láska, radosť, tvorivosť, pokoj, harmónia. A to je to, čo sme sem prišli ako keby žiť, čo sme prišli zdieľať so svetom. Samozrejme cez skúsenosti, cez ktoré sme prešli. Ja nehovorím, že treba na všetko zabudnúť a proste úplne celú minulosť pochovať a vymazať. Nie. To, aký sme dnes, to je vďaka tej minulosti, ktorú sme prežili, zažili. Ale ako náhle sa nastavíme na to, že nechávam seba rásť, stane sa geniálna vec, že sa vo mne začne rozpínať tá sloboda a ja budem slobodne konať. A klietky môjho strachu, bezmocnosti, frustrácie, stuhnosti, strnulosti sa začnú rozpúšťať a stane sa ešte jedna taká nádherná vec, že ja nechám rásť aj iných ľudí okolo mňa a že už nebudem mať potrebu niekoho posudzovať, kritizovať a nedaj Bože zastavovať v tom, čo chce urobiť, zastavovať ho v tom, akú skúsenosť chce prežiť, lebo toto máme obrovskú tendenciu robiť a hlavne všimnite si, buď to robíme z tej pozície, ja som to zažil, ja viem a ty to nerob, lebo dopadneš rovnako, alebo to robíme, a vôbec to tak nemusí byť, ten človek môže mať úplne inú skúsenosť, alebo to robíme z tej pozície, že ja sama mám strach urobiť to, ja sama mám strach tuto vyrásť, tak vieš čo, bude lepšie, keď to neurobíš ani ty, lebo potom ja sa budem cítiť menej cenné a ty dokážeš viac a ty budeš na tom o trošku lepšie, tak bude to lepšie, keď ťa zabrzdím a bude to lepšie, keď tu budeme zabrzdení dvaja. Takže nerobme to. Ale toto automaticky sa prestane diať, ako náhle dáme samým sebe slobodu a začneme rásť tak, ako tu rastie trávička, tak ako susedia práve odchádzajú do školy. Takže ja sa s vami z tohto miesta lúčim. Aj Ponička sa lúči a tešíme sa na vás na budúce. Majte prenádherný slnečný deň. Pa, pa.